Dobrý deň ľudia, dneska budem otvárať Brawl Pass. Pustíme sa do toho. 1000 blinku, play, ikonka, 100 kreditov, 1000 coinov, player, ikonka, 100 kreditov, 100 blingov, 10 gemov, players ikonka, players pin, tak. Prepáčte, že som sa pomýlil. 1000 na brawlery, 100 blingu, 100 kreditu, player pin, 1000 coinov. No, trochu to seká. 1000 coinov, 100 blingov, 100 kreditov. Tak, úplne vyždímame z toho. Wow! Tak dáme 100 coinov, Brawl Pass, spray, boom, blingy, 1000, to potom, 100 kreditov, 100 blingov, 10 gemov, players plane, 1000 coinov, 100 blingov. Úplne to z toho vyždímame tak úplne rýchlo. Dostali sme nového brawlera BU10. Tak. A potom vrhneme sa na mýtického brawlera. No povedzte mi potom, jakého brawlera mýtického si mám dať. Dám si Squeaka, ale do komentárov mi povedzte, jakého si potom mám dať. Tak player spin zase. Potom 1000 coinov. 100 blingov. Zase kredity. You got players pin, zase pin, tak a tak, 100 blingov. No a vy máte, mali ste Brawl Pass, lebo ja mám prvýkrát Brawl Pass. Takže nová ikonka, to sa mi bude hodiť. Yes. 100 kreditov, potom tak, blingy, 1000 a 100 zase a k tomu si otvoríme 6 random startup. Yes! Na toto som sa tak stešil. Nový skin na Broka! Úplne wow! Hacker Brock. Som sa na to úplne stešil. A ideme si otvoriť stardropy. Čo mi z nich padne? Boom, boom, boom. Legendary. Veríte mi? Tak mi veríte. Prosím, aspoň jedenkrát Mythic alebo Legendary. Prosím. Tak nič sme z toho nedostali. 30, dá sa povedať. Dobre, a teraz si ideme zobrať toho nového
brawlera. Takže, kde to je? Takže, koho si mám vybrať? OMG, ja tu mám Colin, Lola, Angelo, koľko ich tu mám? Takže Pam, Griff, Piper, Bibi. Dáme asi... nejakého nového brawlera. Bude to asi Bibi alebo Grom. Ja neviem, nejsom si istý ešte. Tak, ja nejsom si istý. Lebo sú tu veľmi veľa a potom 1000. Akože 1000 sa viacej oplatí, ale zase sa nebudeš mať nového brawlera, budeš mať mytického potom, ale 1000 kreditov sa asi nehodí, radšej nového brawlera. Jakého by som si mal dať? Jaj! No asi dám si Groma, on je veľmi dobrý. Tak, máme Groma. Ja sa fakt teším, že mám Groma. Mám dneska aj jednu nového brawlera. Neviem, čo sa mi furt deje s tým, ale fakt sa strašne teším, že som dostal nového brawlera. Dvoch? Keď som dostal dvoch, tak to fakt? Áno, dvoch. Dostal som B a dostal som kde Grom? Dostal som aj kde Grom? Tu je Grom. Groma. Ďakujem vám za sledovanosť. Som strašne pyšný, že mám nové ikonky a tak. Neviem, furt sa mi to deje. Pozerajte, jaké je to tu úplne... Teraz by som si strašne kúpil toto, keby som na to mal. Kúpil by som si všetko, ale ja nemám toľko peňazí, jak niektorí. No, takže mám 50 gemov, zatiaľ všetko som vyžnímal z toho. No, tak dávajte lajky, odbery a povedzte mi, jakého mýtického brawlera si mám zobrať. Tak, dovidenia a nech vám niekto kúpi tiež Bravo Pass. Mama alebo oco.